Ja vám tak vravím, ak nemlčíte, tak si vlastným nosom dvere otvoríte. A za tým nosom i vy dolu poletíte. Od novej starosti mi až hlava horí a tento mi krepáň pletky krákorí. Však to i mňa strach a starosť morí. Ten býva povyše, kto sa vraj pokorí. Ach, mňa tá drahota aj s deťmi umorí. Všetci málo platia pohmili brambory, čím nakrmím toliké bachory. 7 detí skúčí a žena hovorí, že sa vraj v tom hrone aj s nimi umorí. Ja z vás drbne. Čo tak dlho krákorí? Čo tak dlho trepete? A ja sa vám divím, že ho poslúchate. Vy mlčte, dlhé vlasy, krátky rozum máte. Čo? Vy tak grobiansky so mnou rozprávate? Amen. Presne tak. Už nič nevyhráte. Nevyhrám? Tak to by bolo Briti. Vrzgal, to vám poviem, musí zvíťaziť.